Keďže sa vám prvý diel rubriky prestupových špekulácií nesmierne páčil, budeme v ňom pokračovať aj tentokrát. Opäť si ukážeme rôzne zaujímavé špekulácie, na ktoré som behom tohto týždňa natrafil. Verte mi, máte sa na čo tešiť. Opäť ich nebudeme nejako propagovať, síce ich vyslovím, no zameráme sa na to, či dávajú zmysel, ako by daný klub mohol respektíve nemohol využiť tohto hráča a ako by mohol fungovať klub, ktorý predával. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Začneme prvou, úplne crazy správou. Mohamed Salah do Realu Madrid. Túto informáciu prinieslo britský bulvárny denník Daily Mail, ktorý tvrdí, že rokovanie by mohli začať od sumy 250 miliónov eur. Čo k tomu bullshitu dodať? Totálny nezmysel. 250 miliónov za Salaha? Perez je jadný šialenec, to uznávam, ale nie je to žiadny blbec, ktorý by takúto čiastku vyplatil. Čiže o výpovednej hodnote tohto švástu sa ani baviť nemusíme. Novinárske dno. Ako by to však mohlo vyzerať, je všetkým jasné, že Real bude hľadať gólových hráčov a Salah veru gólový je. No má status superviezdy a do to veru nie je žiaden dríč. Podobný prípad ako keď hral v Reále Ronaldo. Samozrejme neporovnávam Ronalda so Salahom, ale chápete ten princíp. Kvôli Ronaldovi sa formácia hráčov flexibilne menila v ofenzívnej a aj defenzívnej fáze. Niečo podobné by mohlo nastať aj tentokrát. V ofenzívnej fáze by Real mohol hrávať napríklad takto. S iskom na pozícii falošnej deviatky, Salah sprava, a druhý krídelník z ľavej strany, typologicky Salahovi, rovnako Gólovi. Proste diamant, v ktorom by miesto nemal Benzema, ale musel by tam prísť fakt niekto Gólovi, rýchly, s mega driblingom, napríklad Eden Hazard. Isko v pozícii, ktorá mu sedí najlepšie, Salah nabiehajúci do stredu, na os, rovnako s druhým krídelníkom. Šírku ihriska by zaobstaral Marcelo a Karvachal. V istých fázach hry by Real hrával až s piatimi ofenzívnymi hráčmi. V defenzíve by sme využili Wargrade Iska, ktorý nemá absolútne žiaden problém hráve z ľavej či pravej strany a v defenzívnej fáze by sa zasúval na pravú stranu a bránil za Salaha. Real by tak bránil vo formácii 4-4-2. Ak by hral na zodpovedný krídelník, rozostavenie by mohlo byť ešte defenzívnejšie, a to 4-5-1 so Salahom čakajúci na rýchly break. V prípade príchodu klasickej deviatky, po prípade neustálom preferovaní Benzemu by Real mohol hrávať aj klasické 4-3-3 so Salahom na krídle. Páčil by sa vám Salah v reále? Prestup však môžeme jednoznačne označiť za science fiction. Ako by sa s týmto odchodom vysporiadal Liverpool, musel by nakupovať. Ryan Fraser do Arsenalu. Prestup, ktorý som si dokonca aj typol vo včerajšom videu. Teda aspoň dúfam, že práve toto video vychádza až v stredu. Ak nie, tak som vám niečo prezagl z toho zajtrajšieho. S prestupom Ryana Frasera do Arsenalu prišlo viacero anglických denníkov. Bulvárny The Sun, ale aj o niečo serióznejší Guardian. Po väčšine som narážal na sumu okolo 30 miliónov eur, čo by bolo v tejto dobe pre Gunners skvelý biznis. Anglický rýchly krídelník nastupoval v tejto sezóne na ľavom krídle a v celej sezóne Premier League zaznamenal 7 gólov a 14 asistencií, čo sú na hráča Bormusu absolútne famózne čísla. Hlavne tie asistencie. Prestup do Arsenalu by dával zmysel. Jednak pre Frejžera a jednak pre Arsenal. Gunners dlhú dobu chýbajú schopné krídla, s týmu odchádza aj väčšný národ Welbeck. Najväčšou otázkou a neznámou ostáva, ako chce Emery v nasledujúcej sezóne hrať, pretože mať v útoku dvojicu, ktorá si tak skvelé rozumie a nevyužiť to, to je hriech. No ako potom hrať? Ak uvažujeme, že dvojica Lacazette Alba by hrala, vznikajú nám tieto varianty. Buď sa bude hrať 4-4-2 klasické, Fraser pôjde na ľavo, na pravo bude musieť hrať ďalšiu posilu. Zodpovednú aj smerom dozadu, samozrejme minimálny jeden stoper a ktoré robí by to chcelo ďalšieho záložníka, pretože záloha musí byť flexibilná, beháva. Šaka by nám toho veľa neuhral. Arsenal by mohol hravať aj v rozostavení 4-3-3 s Albom už na jeho netypickej pozícii na krídle. S troškou flexibility by to mohlo byť viac než fajn. oba v roli falošného krídelníka, práva strana je otvorená pre už zdravého Bejerína. Fraser na ľavom krídle. V defenzíve by sa využili Fraserove schopnosti hrania v rozostavení 4-4-2, s tým, že jeden zo záložníkov by sa pri defenzívnej práci pohyboval v krydelných priestoroch. A logicky by podobným spôsobom mohol fungovať aj variant 3-4-3, opäť s albom na krídle, v defenzívnom poňatí variant 3-5-2. A ani to neznie zle. V prípade Diamantu by sme Frazierovi miesto nenašli, bol by na lavičke a mohol meniť priebeh hry. To by však Arsenal potreboval výrazne posíliť v strede poľa. Logickým a možno trochu luxusným krokom by bolo stiahnutie jedného z dvojice Alba Lacazette, pustiť Frazera naľavo, napravo kúpiť ďalšiu posilu a hrať klasické 4-3-3 alebo 4-2-3-1. Možnosti je vážne veľa. Prestup, ktorého som veľkým fanúšikom. Endombele do Tottenhamu. Opäť prestup, ktorý sa ocitol vo všetkých anglických médiách. Niečo sa čomu diviť. Endombele prežil výborný ročník. V Lyonne nastupoval buď v dvojici ako defenzívnejší hráč, alebo ako cm v trojčlenej zálohe medzi Tuzártom a Auarom. Tottenhamu po odchode Dembeleho stredný záložník chýba, a v prípade zranenia sú tu okamžite problémy. Kde by mohol Endombele nastupovať? Ak berieme fakt, že Tottenham bude aj v ďalšej sezóne nastupovať vo formácii 4-4-2 alebo 3-5-2, jednotlivé varianty by mohli vyzerať takto. V Diamante by mohol zaujať miesto stredného záložníka pred Wingsom vedľa Eriksena, ktorý si v tejto sezóne zvykol na viac stiahnutú pozíciu. Pred nimi dále Ali a v útoku dvojica Harry Kane Son. Za mňa asi ideál, no v týme chýba jeden hráč. Musa Sisoko, ktorý je pre mňa kľúčovým hráčom Spurs, no dostať do zostavy aj Eriksena, aj Aliho, Kejna so Sonom a k tomu novú posilu je veľmi náročné. Endobele by teoreticky mohol prevziať pozíciu Wingsa a Sisoko je rázom v zostave. Určite to nie je tak, že by sa hralo iba bez Sisoka, iba bez Wingsa, v anglickej lige je zápasov veľa, do toho zranenia a samozrejme tu sú aj odchody. Už len prípadný odchod Eriksena by mohol dosť zamávať formáciou Tottenhamu. Prestup určite zaujímavý, Určite by dával zmysel pre klub, pre hráča, ale o služby francúzskeho záložníka budú mať určite aj ďalšie významné veľkokluby. Mbappé na odchode z PSG, prakticky všetky svetové médiá sa chytili trošku nešťastného vyhlásenia Mbappého. Možno je to moment, kedy by som mal prevzeť viac odpovedností, myslel na ihrisku. Dúfam, že to bude v Paríži, bolo by mi veľkou cťou, ale môže to byť aj v novom projekte. Asi viete, ktorej časti sa chytili médiá a začali Mbappého spájať prevažne s Realom Madrid prvom rade treba povedať, že ide o absolútny výmysel médií, iba dôvod ako predávať svoje denníky. Penže nemá žiaden dôvod predávať, Mbappé nemá dôvod odchádzať. Samozrejme, ak túži po novej výzve, po Reále Madrid, prestup by sa mohol uskutočniť. Sám som neveril ani príchodu Neymara do péže a zrazu boom. Nikdy nevie, čo sa v lete stane, ale tieto špekulácie sú absolútnym vycucaním z ničoho. Len aby bolo. Každopádne, keby k prípadnému odchodu došlo, ostáva už iba cieľová destinácia. Kto by si reálne mohol dovoliť najväčší svetový talent posledných rokov? Veľa klubov veru nie. Samozrejme prachy majú všetky kluby, no reálne vysoliť 200 mega, možno 250, len tak za jedného hráča, nedokáže každý. Jedni nakúpia radšej 4 hráčov, ďalší toľko neminú za celé leto, napríklad Bayern. Jedni na to majú Manchester United, ale z hľadiska klubu a aktuálnej kvality nemajú Bapemu čo ponúknuť. Nie divu, že sa Mbappého meno spája práve s Realom Madrid, pretože tento klub je toho fakt schopný. Možno ako jediný. Perez je absolútny šialenec, Real na to má a vždy šiel po najväčších menách, po najväčších idoloch, borcoch, ktorí pútajú obrovskú pozornosť. Vy keď Mbappého v Reale by bolo úplne šialené a síce to na toto leto nevidím, určite tento prestup reálnejší ako prestup Salaha. No science fiction to pre mňa ostáva aj tak. Kante do PSG. A teraz môj najobľúbenejší zdroj podľa správ. According to reports. Nič viac. Len podľa správ z Anglicka, Francúzska, od rodiny, kamarátov. Nič konkrétne. Áno, a tieto reports spájajú Kanteho späť, že nestačí už iba to, že v tomto prestupovom období, kedy Chelsea zrejme nebude môcť nakupovať, sa neustále hovorí o odchode Azarda. A to nehovorím, že neodíde, ja tomu verím. Ale aby z týmu odišla aj druhá najväčšia hviezda, neverím tomu. Ani keby Abramičovi posielali 100 miliónové ponuky, nemohol by si to dovoliť, fanúšikovia by ho zjedli a Chelsea by reálne bojovala o 6. Miesto. Kante síce nehráva tam, kde má, nie je v novej pozícii najlepší na svete, tak ako je najlepší na pozícii defenzívneho záložníka, ale je to proste Kante, neuveriteľný hráč, opäť nezmysel. No pre P že by to bola kúpasnou. Defenzívny záložník sa im príchodom paredesa žiaľ nevyriešil, Kante by prezval práve túto pozíciu, nad ním by sa pohyboval Verratti, ďalší hráč trh je poľa by však musel byť kreatívnejší ako táto dvojica, keďže videli ste reálne niekedy Verati ho streliť gol alebo na ňo prihrať? Asi ťažko. A presvedčený nie som, ani keby tam hral Di Maria, i keď ten by tam teoreticky mohol prezať pozíciu falošného krídla, a Neymara posunúť na desiatku. No skôr sa prikladňam k variante ešte jedného záložníka, určite by však záloha PSG nabrala s Kantem diametrálne odlišnú úroveň, na ktorej je teraz a dovolím si tvrdiť, že by Liga majstrov bola o 3 kroky bližšie. Sústrediť sa na záložníkov je to, čo by PSG malo urobiť. Získať Kanteho sa im však minimálne v tomto prestupovom období určite nepodarí. V budúcnosti, ako zvyknem hovoriť, nikdy nehovor nikdy. Možno aj Kante bude raz nespokojný, možno sa mu raz prestane páčiť, že jeho potenciál ostáva nevyužívaný, možno ho prestane baviť, že musí nabíhať do 16 na hlavičku. A možno tu Sarri nebude už o 2 týždne a Kante nebude len nadpriemerným stredným záložníkom, ale najlepším defenzívnym záložníkom na svete. Toľko dnešné video, moje meno je Vilko a teším sa na teba na ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV. Nazdar.